Motáčikovia, šalátikovia, pozdravujeme vás z Podbanského 6. júla 2024. Konečne sa vidíme v letnom období, keď začala turistická sezóna vysokohorská. Pred mesiacom. Presne tak, pred mesiacom, ale my sme sa zobudili až teraz. No a ideme zdolať najvyšší vrch západných Tatier, Bystra. Sme v kamenistej doline na modrej turistickej značke a jeden týpek nám povedal, že pri moste, tu sa nachádza taký most, že údajne sa tu pohybuje medvedica s malými, takže máme byť opatrní, ale myslím si, že tu nebude. Nakoľko išli pred nami, že aj takí rušnejší turisti, takže pravdepodobne ju aj vyplašili. Uvidíme. Kráčame si takýmto hustým lesom. Takýmto hustým lesom? Úplne, že tento les si vyzerá ako záda Blair-Witch. Keď si to čap, to vyjdeme ešte raz. Ale nie, je to kamenistá dolina. Hej, Sami sme boli v obraze. A zatiaľ sme mali šťastie, lebo je to toho malinčia a čučuriedok pomerne dosť. Zatiaľ macko žiadny, no ale uvidíme ďalej. Takže vyšli sme z toho lesa, dosť hustého, zarasteného, ale veľmi pekného. Nachádzame sa už v takej kosodrevínke a už máme celkom aj pekné výhľady. A pokračujeme ďalej po modrej turistickej značke. A vyzerá to tak, že tam naľavo to je Bystra. Na zdravie. Tu musela spadnúť nejaká lavinka, pravdepodobne. Môžu sa pozrieť na toto miestečko. Tu máš ľadovec. Koľko spojatý ľadovec? Čo si? Pravdepodobne tu musela byť fakt, že riadna lavína. To je vlastne ono. Teraz sa potom pohybujeme. To je ľad, čistý ľad. Za chvíľku sa dostavíme do pyšného sedla, kde sa presmerujeme na červenú turistickú značku a pôjdeme už v podstate po poľských hraniciach až na vrch západných Tatier, najvyšší Bystra.
Milankom a za Ivkom sa nachádza Bystrá, kam mierime. Dali sme si tu takú krátšiu prestávku. Ako vždycky máme s sebou aj materiál. Takže nachádzame sa na Pišnom sedle. A čo kričíš? Počkej, 1790 metrov. V podstate už na poľskej hranici, slovensko-poľskej. Oči riadne a ideme hore na Bystru. Takže motáčikovia a šaláčikovia, naši priatelia, máme necelých 11 hodín, máme nejakých tých 10 hodín a 55 minút a zdolali sme najvyšší vrch západných Tatier. Bystrá, nadmorskej výške 2248 metrov nad morom. Počasie si myslím, že veľmi dobre nám vyšlo. Keď sme išli hore, bolo všetko zatiahnuté, zamračené v týchto miestach, ale teraz sa to vyčasilo, takže si už jeme výhľady. No a čo v tomu ešte, chlapci, čo povieme ešte k tomu? Že sme videli kamzíky. Je to tu super. Kamzíky sme videli. Chcel ma napadnúť jeden. A si rozmyslel, keď ma videl. Nefučí. Chcel ma napadnúť, ale si rozmyslel. Takže sme radi, ideme si to tu užiť. Čau. Rukom v ruke. Nie, ideme si vypiť. Je to tak. Opäť nám hučí, celkom príjemne, taký fajný vietor, ale opa, rýchlo si sadnem, ale stále je to ešte inak celkom fajn.
vraciame sa z vrchu Bystrej, z najvyššieho vrchu Západných Tatier. A trošku to môže zhrnúť. Začali sme šlapať pod Banskom, obci Podbanskej, kde sme sa napojili na modrú turistickú značku a išli sme teda kamenistou dolinou, ktorou sme vyšlapali v podstate až do Pyšného sedla, čo je vlastne už v podstate hrebeň, dá sa povedať slovensko-poľských Tatier, čiže nachádza sa tam hranica medzi Slovenskom a Poľskom. Vyšlapali sme si to až na spomínanú Bystru, odkiaľ sme potom sa napojili na žltú turistickú značku a teda do Bystrej doliny. No a toto Bystrou dolinou sa vraciame naspäť do Podbanského. Počasie sme mali celkom príjemné, až na to, že nám fúkal silný vietor, ale dalo sa to zvládnuť a výhľady nám dopriali. Krásna príroda, západné Tatry ako vždy, takže úplne že parádne. Hore výhľady nie, Mačko? Krásne boli tie výhľady, nás prekvapili. Ako ťažko ideš? Ako, pane? No zhodno tú túru. Dobrá. A? No. Teplo. Fajn. Aj takýto chodník existuje. Máme 2:30, 14:30 a už nám chýba necelé 2 km do Podbanského, naspäť do našeho východzieho bodu, skade sme začali dneskajšiu turistiku na Bystru. Ja to zhodnotím veľmi kladne, bolo to naozaj výživné, príjemné, mali sme pekné výhľady, mali sme trošku vietor, čiže po vlasoch po niektorých. Po niektorých nie, keďže ich nemáme tie vlasy. No a určite odporúčame v Západných Tatrách navštíviť toto miesto. Ako to je veľmi pekné. Spoznali sme dve doliny, dneska ako Kamenistú a Bystrú dolinu. Takže ideme si dať ešte nejaké pivko a pozdravujeme. Žiadne pivko, rovno domov. Ty dostač. Turistika bola dobrá. Iné sú západné Tatry, ako vysoké, oplatí sa, veľmi krásna príroda. Krasota, nádhera, krasota, nádhera. Normálne krasota, nádhera. Super túra, super partiou. Není čo dodať. Ja poviem úplne to isté, čo Janko, Šalatík a chalani. Úplne super, výborná partia, výborná atmosféra, výborné počasie, topka. A málo ľudí povedz. Vidíme sa na budúce. Samý Poliak. Samý Poliak a my, Slováci, zástupcovia. Ale čo môžeme ešte podotknúť, presne čo Minko povedal, veľmi málo ľudí. Akože áno, pár Poliakov sme stretli, ale oproti Vysokým Tatrám je to úplne na ničom iné. Odporúčame. Vidíme sa v ďalšom videu. Ďakujeme našemu vodičovi dneska, ktorý sa obetoval. Áno. Jeden sa musí furt obetovať. A my ostatní, my si dáme pivko. My si dáme ešte pivko a 2, 3, 4, 5 a ideme domov. A tešíme sa na dobrý relax doma. Čaute.